Pekne vás pozdravujem. Tak som späť a opäť tu mám jeden nový návod na pletenú šatku pre vás. Tentokrát je to vzor Delta, ktorý už poznáte z pletenej deky, ale použila som tento vzor aj na túto klasickú trojuholníkovú šatku a takto nádherne vlastne ukáže na tejto pletenej krásavici s glitrovým klpkom, s nádherným dvojfarebným glitrom, ktorý sa úžasne odleskuje, ako môžete vidieť. Toto je konkrétne Limited Edition 160 čarovné klpko. Na takú šatku vám stačí takéto jedno 1000-metrové štvornitkové klpko. Toto som použila len ako inšpiráciu, že samozrejme môže byť aj iná verzia. A urobila som ju aj z vôly kejku a z tej vlastne vznikla o niečo menšia verzia. To je takáto kombinácia vlastne vlny. Čo to tam máme? To je kombinácia vlny s akrylom 50x50. Čarovné klpko je samozrejme bavlna s polyakrylom a plus samozrejme ten trblietavý glitter, v ktorom je polyamid tiež a polyester. Takže takéto dve verzie, ako môžete vidieť, z jedného klpka vôly kejku, ktoré má na vín 200 gramov 700 metrov a čarovné má 250 na 1000 metrov. Táto je väčšia šatka, tá vyšla z toho jedného klpka 1000 metrového na veľkosť 195x70 cm. Plietla som ju na 3,5 ihliciach a v prípade vôly kejku, čo je 700 metrov materiálu, tak tá šatka vyšla na veľkosť 160 cm na 65 stredovú šírku a tá bola pletená na 4 ihliciach. Takže môžete použiť hrubší materiál, tenší materiál, aký uznáte za vhodné. Ja si myslím, že na obidvoch nádherne ukáže, či už glitrové, obyčajné čarovné klpko, alebo takúto zmesku vlny, prípadne niektorú z našich nových Winter Magic, kde máte aj prímes vlny alebo alpaky, tak rozhodne ten vzor, ako vidíte, na rôznych farebných kombináciách nádherne ukáže. Tie trojuholníčky sú krásne a šatka je vlastne obojstranná, lebo pozrite sa na to, keď ju takto prevrátite z druhej strany, aj tak je ten vzor krásny. Takže keď si dobre začistíte samozrejme nitky, tak máte obojstrannú šatku. Tak je to vlastne 2 v 1. Čo poviete? Úžasný vzor. Bude vás baviť, mňa strašne bavil. Nakoniec mám ešte rozrobenú jednu verziu z takej melírovanej vlny Knit Pro Symphony, tak aj tá príde ešte na dokončenie, ale tieto dve už sú hotové, preto som vám vedela povedať aj veľkosti z jednotlivých materiálov s použitím tých konkrétnych ihlíc. No a pre účely tohto videjka použijem ešte inakší materiál a to bude na 4,5 ihliciach a táto Etrofil Fluffy. Aj kvôli výraznosti farieb použijem také svetlejšie, aby ste lepšie videli vlastne tú tvorbu toho vzoru. Tiež je taká vlastne ombre melírovaná, že postupne sa menia tie farby. No a je to ešte takáto hrejvejšia verzia, ak by ste chceli použiť. Fluffy má 100 gramov 300 metrov a je to čistý akryl, ale veľmi, veľmi príjemný, takže 4,5 5 ihlice sú odporúčané. Ja už mám odskúšané, že tie 4,5 sú fajn na pletenie, tak môžete prípadne aj takýto materiálik použiť, alebo čokoľvek, čo máte doma po ruke. Pripravte si teda ihlice, klpko a ideme na to. Keď máme všetko pripravené, tak ešte som vám zabudla povedať 4 takéto značkovače. Jeden, toto sú moje aktuálne najnovšie obľúbené značkovače, takéto rybičky.
A jeden, ktorým si označíme začiatok riadku, keď hovorím, že obojstrana, tak aby nás to nemýlilo. Ten vzor nie je totožný z obidvoch strán, ale môže sa tak javiť. Preto je fajn, keď si začiatok riadku označíme inakším značkovačom, ako budeme mať stredové očka označené a tie okrajové očka označené, ktoré vlastne nás budú tie značkovače viesť v tom vzore samotnom, aby sme sa nepomýlili a nezabudli pridať tam, kde potrebujeme a hlavne kedy. Tak, poďme na to. 5 očiek si nahodíme klasickým spôsobom. Ja si nechávam dlhšiu nitku kvôli tomu, že potom krajšie začistíte vlastne ten začiatok práce, ale samozrejme, ak viete pracovať s kratšou nitkou, nie je problém. Takže klasickým spôsobom si nahodíme 5 očiek. 1, 2, 3, 4, 5 máme. Upletieme ich všetky hladko. Viem, že tie, ktoré ma sledujete, ste si už zvykli, že ja hladko pletiem do zadnej nitky. Nemení to nič na vzore samotnom, takže pleťte hladko tak, ako ste naučené. Ja budem tiež tak, pretože pre mňa už tento štýl pletenia hladka je taký, že nemusím pozerať ani očka, pletiem naslepo, doslova do písmena. Takže všetky očka si upletieme hladko. Otočíme si prácu, nitku a ideme na to. Pridáme si 4 očka nasledujúcim spôsobom. Prvé očko hladko. Takto si zvrtnem nitku a pridám si jedno očko. Ďalšie očko hladko a opäť si takouto slučkou pridám ďalšie očko. Nasledujúce hladko, opäť pridám jedno očko, opäť hladko a opäť pridám jedno očko. Čiže medzi 5 očiek sme pridali 4 nové očká, posledné hladko, 2, 4, 6, 8, 9 očiek musíte mať na ihlici. Tieto si z rubovej strany upletieme všetky hladko. Tvoríme si základ pre samotný ten vzor, ako ste už si mohli všimnúť. V stredovej línii sa vlastne tiahnu 3 očka a takisto aj na okrajovej línii šatky sa tiahne vlastne taký ten patentový vzor z 3 očiek. Takže na toto sme si potrebovali vytvoriť základ. A keď ho máme, tak ideme postupne sa prepracovávať už k značkovačom a samotnej tvorbe vzoru. Tak poďme na to. 2 očka hladko. 1 očko si opäť pridám týmto spôsobom. Hladko. Nahodím si. A čo si môžeme označiť sú 3 stredové očka. Takže použijem prvý značkovač z tých malých. 3 očka hladko. Hneď za nimi teda, tak, si pridáme to jedno očko, ale hop, predtým ešte pridáme aj ten druhý značkovač. Čiže tie 3 stredové očka nám budú označovať z jednej aj z druhej strany 2 značkovače. Ktoré nepotrebujete takú pomôcku, nepoužívajte, ale ja si osobne myslím, že kým sa nám ukáže vzor, ale aj pri samotnej práci bude fajn mať toto označené, aby sme nezabudli na pridávanie na lícovej strane, čo teraz práve robíme, čiže za značkovačom si hneď pridáme to jedno očko, upletieme hladko, opäť si pridáme jedno očko a upletieme 2 očka hladko. Tak a
Už sme si označili a použili vlastne tie prvé dva značkovače, kde sme si označili to stredové rozširovanie. To sa nám ťahá, ako môžete vidieť vlastne po celej dĺžke šatky takýmto vzorom, takým zaujímavým, že sú tam tie 3 očka, ktoré sme si práve označili. Tak, ešte tento riadok vlastne bude špecifický, pretože ešte stále nie sme v tom klasickom vzore. Tak, 2 očka hladko, následne 3 obrátenie. Presunieme značkovač. Stredové očka pletieme medzi značkovačmi z každej strany vždy hladko. Tam sa nepomýlite. Presunieme druhý značkovač, opäť 3 očka hladko. A 3 očka obrátenie, 3 očka obrátenie a 2 očka hladko. Už som bola na konci riadku skorej. Takže začína sa nám tu vytvárať prvý cípik z tej delty, alebo teda toho trojuholníčka. No a ideme na to. Ešte tu bude mať tento riadok taký špecifický, a to následovne. 1 očko. Z tohto si urobíme následovne prvé očko hladko a z tohto upletieme hladko z prednej strany aj zadnej strany. A teraz si tu vložím tento značkovač, ktorým si označujem, že toto je lícová strana. Tu už mám 3 očká z tej delty, ako som povedala, a tu musíme rozširovať vždy pri jednom aj pri druhom značkovači. Nech vás toto rozpletanie teraz nemýli, pretože je vlastne... A tak toto bude asi lepšie. Takže nech vás toto rozpletanie nepomýli, lebo tu sme potrebovali dosiahnuť to, čo som hovorila, že na začiatku riadku, na konci riadku a v strede máme 3 očka. Takže týmto sme to vlastne dosiahli a teraz už ideme rozpletať vzor delta. Vždy pri značkovačoch na lícovej strane musíme pridať po oboch stranách vzoru očko. Tu aj tu. Takisto na druhej strane, tu aj tu. Takže poďme na to. Pridávanie bude týmto spôsobom, že si vlastne takto z takejto slúčky ako keby prihodím jedno očko na ihlicu, ktoré potom následne už budem pliesť, ako mi ma vzor vedie. Takže nasledujúce 3 očká hladko. A opäť si pred značkovačom pridám, preto tam mám ten značkovač, aby som nezabudla na to. 3 očká hladko, pretože stredové očka pletieme z oboch strán hladko, ako sme si už povedali. Presuniem značkovač a opäť pridám jedno očko, upletiem 3 očká hladko. Opäť si pridám na konci vzoru. A teraz tu si dám ten posledný značkovač, pretože toto opäť očko rozpletiem následovným spôsobom spredu hladko, zozadu hladko, tak aby som sa dostala na ten potrebný počet očiek, čiže tuto sme v tomto riadku ako keby neprimerane viac pridávali. Vo vzore sa to stratí a nemusíte sa báť, že by vlastne sa nám zmenila línia tej šatky, pretože vôbec sa to nezmení, pekne nám to vlastne ide do trojuholníka. A posledné očko samozrejme hladko. Čiže mám na oboch stranách za značkovačmi už po 3 očká, v strede takisto. A delta musí mať vždy nepárny počet očiek, pretože máme 1, 3, 5, 7 a potom meníme vzor. Tak, poďme si upliesť zadný rad už tak, ako budeme pliesť všetky zadné teda rubové riadky, klasicky vlastne tak, ako sa nám očka javia medzi vlastne tými značkovačmi označenými. No a pred a medzi značkovačmi pletieme všetky očká hladko. Čiže okrajové očká pletieme takisto hladko z oboch strán ako aj tie stredové. Presuniem si značkovač a keďže sme vo verzii, že pletieme tak ako to vidíme, tak všetky očká vrátane tých pridaných sa nám javia ako obrátené, preto ich aj obrátko alebo obrátene upletieme. Presuniem značkovač, 3 očká hladko,
Môže sa zdať, že tento začiatok je taký komplikovanejší, ale nebojte sa, v sekunde, ako prejdeme na zmenu vzoru, už budete vedieť, že to už je jednoduché a už nebudete potrebovať sa vrácať k tomu videu. Takže opäť presunutý značkovač, všetky očka obrátenie až po ďalší značkovač a okrajové očka, tak ako na pravej strane práce pletieme aj tu. Presuniem si rybičku a za rybičkou všetko hladko. Takže tentokrát pletieme všetky očká, aj okrajové, nie tak ako ste pri niektorých prácach mojich zvyknuté, že vlastne pletieme, teda nepletieme, iba snímame tie očká, túto ich budeme pliecť. No a poďme na to. Ešte nám chýba, pretože máme 5 očiek a vlastne delta nám tvorí vlastne tento trojuholníček z cípu 1, 3, 5, 7 a potom je zmena vzoru, kde sa nám vlastne 7, 5, 3, 1 zmení na reverzne, čiže obrátené očka oproti tomu pôvodnému vzoru. Tak poďme na to. Systém. Prvé 3 očká hladko pred značkovačom. Presuniem si značkovač a už musím rozširovať. Takže pri značkovačoch stále rozširujem. Ostatné očka hladko a počítam 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Čo som povedala? Že je to nepárny počet očiek vo vzore. Vychádza nám. Toto vás bude krásne držať. Takže tým, že máme pridané, už iba presunieme značkovač. Stredové 3 očka upletieme hladko, presunieme druhý značkovač a na druhej strane opäť postupujeme rovnakým spôsobom. A to pridám si očko. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a to 7 musíme pridať. Presuniem značkovač a posledné 3 očka okrajové z lícovej strany, hladko z rubovej takisto. Opäť riadok, kde z rubovej strany pletieme mimo týchto okrajových a stredových očiek všetky očka, ako sa nám javia. Čiže tie pletieme okrajové a stredové pletieme hladko z oboch strán, ako už bolo vysvetlené, a tieto ostatné upletieme obrátene. Ja to takto rýchlo prebehnem, aby sme sa dostali už k tomu podstatnému. A to bude zmena vzoru, kde nám sa začnú vlastne tvoriť stredové očká. Hladko a opäť tieto obrátenie. Presuniem aj rybičku a za rybičkou 3 očká hladko. Takže máme prvý cípik z delty urobený. Teraz vám to ukážem aj tuto na tejto šatke, ako môžete vidieť. Teraz sa nám vlastne mení vzor, pretože sú to dva trojuholníky proti sebe otočené, ktoré vlastne z lícovej strany nám musia tvoriť spodnú časť trojuholníka s hladkými očkami a vrchnú časť s týmito obrátenými očkami. No a teraz nasleduje fáza, kde tieto očká zmeníme a začneme rozpletať tieto dva nové trojuholníky. Preto je to krásny vzor, pretože ako si môžete všimnúť, symetrika nám vlastne medzi tými okrajovými a stredovými očkami zostáva a nádherným spôsobom sa nám tu vlastne budú pripájať a rozvíjať nové trojuholníky, ktoré nám zapadnú veľmi jednoduchým spôsobom do vzoru. Takže poďme na to. Práve s tými pridávanými očkami. 1, 2, 3 očka hladko. A ideme na to. Presuniem značkovač, pridám si jedno očko a teraz vzor musím zmeniť, lebo keď mám 7 očiek hladko, tak ho musím zmeniť na všetky obrátenie. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Tu sa nám ten trojuholník vlastne preklopí, ako keby sa nám otočil a zmení nám vlastne očká. Z toho sa vlastne tvorí aj táto krásna 3D línia toho vzoru samotného, nehovoriac o tom, že
že nám to vlastne diktuje to uberanie a pridávanie. No a samozrejme nesmiem zabudnúť pridať očko, čiže toto si tu pekne pridám. A ideme na to. Presuniem značkovač. Tieto očká sú klasicky z obidvoch strán hladko, ako už vieme. Presuniem druhý značkovač a opäť očko pridám. A týchto 7 očiek musím upliesť obrátene. 6 a 7 sedí 2, 4, 6, 7. No a musím aj tu pridať, čiže očko jedno pridám a ostatné upletiem. Takže sme si urobili základ na ďalšie 2 trojuholníky, lebo presne takým krásnym systémom sa nám vlastne, tuto vám na tej svetlejšej verzii to možno lepšie uvidíte, sa nám vlastne takto krásne toto zmení a tu nám pribúdajú 2 trojuholníky. A opäť, a takisto nám vlastne, ako náhle budeme meniť tento trojuholník na ten opačný, čiže ten ubúdajúci a z obrátených očiek, tak tu nám vlastne budú pribúdať a pomedzi to tiež. Takže nádherný, symetrický, taký geometrický vzor. Mňa to veľmi bavilo a čestne sa priznávam, že tak to je už 3. šatka, nehovoriac o tom, že som aj deku robila. Veľmi sa mi páči. Je to jednak zábavné a jednak veľmi efektné. Nehovoriac o tom, že je to fakt obojstranný vzor, čiže ešte aj táto využiteľnosť je tu vlastne plusová v tom. No a poďme na to. Rúbová strana, 3 očká hladko. Pred značkovačom hop, nech mi neujde to očko, pretože je dôležité. A pozor, toto očko je už základ nového trojuholníka. A spodok nového trojuholníka, alebo tá spodná časť teda, musí byť hladko, čiže z rubovej strany musíme pliesť to očko obrátene. Nikdy si nesmiete pridať to očko navyše, že by ste ho uplietli vlastne opačne, pretože systém musí byť zachovaný. Jedno očko v tom základovom riadku, kde sa nám vytvára nový trojuholník, musí byť iné a tých 7 vlastne zostáva. Takže sú hladko 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toto vás vedie nikdy viac očiek za sebou rovnakých ako tých 7. To je max. Potom už môže byť len menej. Čiže 7, 5, 3 a 1. A opäť tým pádom toto očko už musí byť inakšie. To je aj tá kontrola vzoru, kde sa vlastne v tom vzore nestratíme, pretože vieme, že maximálne po sebe idúcich môže byť 7 očiek. Či už obrátene, alebo hladko. Nikdy nie viac, potom už musí nastať zmena vzoru. A opäť stredové očká z rubovej strany. Takisto hladko, ako je z lícovej. Na rubovej strane sa nepridáva, ale toto očko musíme upliesť inak, ako tie ostatné, čo sa nám javia. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hladko a to posledné už musí byť inakšie, čiže musí byť zákonite obrátene. Presuniem rybičku a aj ostatné očka okrajové upletiem hladko. No a už sa mi začína vytvárať ten trojuholník, ale teraz to začne byť zaujímavé, pretože si poviete, že ako sa nám tuto môže vytvárať trojuholník, keď pridávame len jedno očko. No tak hneď to uvidíte ako. Krásna matematická, geometrická symetrika. 3 očka hladko. Pridáme si jedno očko, ktoré bude samozrejme hladko, tak ako to druhé. A to nasledujúce automaticky upletieme, pretože vzor musí byť 1, 3, 5, 7. A tu musíme trojuholník zužovať, čiže z tých 7 obrátených očiek musíme spraviť 5. Preto okrajové na jednej, ako aj na druhej strane upletieme presne opačne. A ideme na to. 1, 2, 3, 4 a 5. A už nie viac, pretože ho musím zužovať. Ak by som tam spravila 6 alebo spravila 7, tak už z toho nerobím trojuholník, že? No a toto musím automaticky upliecť tým pádom inak. Takže mám prvé hladko, druhé hladko a tretie si pridávam, keďže pri stredovom rozširovaní musím pridávať. Vidíte, ako krásne vzniká vlastne opäť ten trojuholník? A takto vlastne bude nádherne vznikať
vždy nový a nový trojuholník po oboch stranách a tak sa bude pridávať a rozširovať ten vzor. A opäť 3 hladko, stredové očka presuniem si, jedno očko musím pridať, druhé hladko, tretie hladko, pretože rozširovanie tohto základového hladkého trojuholníka musí byť v postupnosti na poriadkoch 1, 3, 5, 7 očiek. A tu musím opäť ubrať takisto z tých 7, už som jedno ubrala, musím ubrať na jednej a druhej strane, čiže len 5 obrátených očiek, 3, 4, 5 a to posledné už musím meniť, pretože musím zachovať vlastne tú symetriku toho vzoru, že tak ako sa trojuholník rozširuje po svoju maximálnu šírku, to je 7 očiek, tak sa musí následne aj zužovať plynule. A pridám. Takže 2 hladká mám a to tretie som si nahodila tým pridávaním a tým som vlastne aj zachovala to rozširovanie a nemení sa tvar šatky. Pekné, že? Ja sa z neho veľmi teším. No a opäť, zadná strana, tak ako som hovorila, ako sa nám očka javia, až na tieto okrajové, tie už máme klasika, 3 hladko a tuto musím pliesť 3 obrátko. A tu mám 5 hladko, tak si ich upletiem. Tie zadné rady sú väčšinou mimo toho riadku, kde to prvé očko musíme si odsledovať, že tam sa nesmieme pomýliť, aby sme nespravili viac ako je tých 7 hladkých očiek. Sú jednoduché, pretože vlastne medzi značkovačmi pletiete očka tak, ako sa vám javia. Na zadnej strane sa vzor nemení. A opäť presunieme značkovač, stredové očka hladko. Presuniem druhý značkovač a už sa mi krásne mení ten vzor. Zvyknete si na to hneď a zaraz, pretože máme vlastne vzor v tej postupnosti, že 1 a 7, samozrejme 3 a 5, 5 a 3 zas opačne a 7 a 1. Takže takto nám musia tie očka vychádzať. Takže teraz máme 3 obrátenie a 5 hladko a do toho prídete, to už potom ani nebudete musieť počítať, lebo nakoniec stále vidíte, že ako sa vám tie očka ukazujú, hlavne na tej rubovej strane. Takže tieto očka opäť 3. Obrátenie, presuniem značkovač a posledné očka, tie okrajové 3 upletiem hladko. Takže máme 5. V rýchlosti si ukážeme ešte tie nasledujúce 2 riadky. Lebo systém je rovnaký. 3 očka hladko presuniem značkovač. Tuto si musím pridať jedno očko. Nikdy na to nesmiete zabudnúť, pretože vytváram 5 očiek hladko. Z toho toto prvé pridané už počítam medzi ne. Čiže to je 2, 3, 4 a toto musím zmeniť na 5, lebo tu musí byť o jedno viac a tu zase o jedno menej, pretože z týchto 5 obrátených očiek musím vyrobiť 3. Takže na oboch stranách musím jedno očko ako keby ubrať, ale my ho neuberáme, my ho zmeníme. A opäť 1, 2, 3, 4 a 5 si pridám. Takže symetrika vzoru je zachovaná, kde 5 a 3 a 5 nám sedí. Na druhej strane, teda po upletení 3 hladkých očiek v strede, opäť pridám prvé hladké, druhé, tretie, štvrté, 5. musím upliecť a opäť nám tu zostanú 3 obrátené, pretože zužujem vlastne ten trojuholník naspäť do cípu a 5 hladkých, 2, 3, 4 a to 5. si musím nie upliecť, ale vyrobiť tým pridaním. Takže si ho nahodím na ihlicu, presuniem značkovač a upletiem 3 okrajové očka. Rubovú stranu vám nejdem ukazovať, ukážem vám ešte vlastne ten nasledujúci riadok, pretože rubovú stranu pletieme očka tak, ako sa nám javia, až samozrejme na tie stredové a okrajové. Vidíme sa po upletení rubového tohto riadku, ešte pri tom finálnom zužovaní na 1 plus 7. A už sa nám tu delta vytvára. Posledný riadok pred zmenou vzoru
Vždy musíte dosiahnuť 7 očiek rovnakých po sebe a ešte keďže to nemáme, lebo sme mali 5 a 3, tak ešte stále meníme iba túto druhú časť vlastne toho trojuholníka, tú vrchnú. Samozrejme vytvárame zároveň po oboch stranách aj spodnú stranu nových trojuholníkov. Ale vždy nastáva zmena vlastne vzoru, až keď dosiahneme 7 rovnakých očiek po sebe a to bude v tomto riadku, čiže automaticky si po 3 upletených hladkých okrajových očkách po presune značkovača 1 očko pridám, ktoré je prvé z toho vzoru, takže 2., 3., 4., 5., 6. a automatická zmena 7. hladké mi vytvára hladký spodný cíp trojuholníku tej našej delty. 1 očko obrátenie a tu opäť musím zmeniť, pretože z tých 3 musím spraviť len 1 a uzatvoril sa nám vlastne tento základný trojuholník. A ideme na to. To bude 2., 3., 4., 5., 6. a 7 si pridávam. Takže netreba sa naľakať toho, že vám chýba očko. Nechýba, pretože vy si ho musíte pridať. Sme na lícovej strane. Presuniem značkovač. Stredové očka hladko a po značkovači opäť. Najprv musím pridať, takže mám 1 hladko. 2., 3., 4., 5., 6. a 7 musím pridať, zmeniť vzor. A tuto zostáva 1 obrátenie. A opäť 1, 2, 3, 4, 5, 6 a ešte musím pridať 7. Presuniem značkovač a 3 očká hladko. Opäť si pozastavte na sekundu video, pretože tento rúbový rad, ktorý zase pletieme tak, ako sa javí, upletiem mimo videa, aby to video už nebolo dlhé a potom si vysvetlíme už len systém nadpájania vzoru a menenie. A to už bude všetko. Už budete deltu ovládať. Rúbová strana. 7 obrátených, 1 hladko a 7 obrátených. No a tu sme dosiahli vlastne to, že máme trojuholník aj otočený, čiže aj zo spodnú časť, aj vrchnú časť, ktorá nám teda sadne trojuholník na trojuholník. A ideme meniť vzor, pretože sa dostávame opäť sem, kde sme boli. A to znamená, že musíme týchto 7 očiek, keď som povedala, že nie je viac ako 7 očiek, keď máme dosiahnutých 7 očiek, vzor sa musí meniť. Takže týchto 7 hladkých očiek musíme zmeniť takisto, že tuto musíme nadpojiť vrch trojuholníka. No a tu začíname robiť nový. A aj tu v strede začíname robiť nový, pretože automaticky sa nám symetricky z toho vzoru, ako môžete vidieť, sme tu, vytvára, keď začneme tuto pridávať po stranách tie ďalšie trojuholníky, ale aj nad týmto cípom sa nám automaticky vytvára ďalší. Takže takýto krásny geometrický je tento vzor. Verím, že sa vám bude tak páčiť, ako aj mne. Ja som z neho naozaj nadšená, veľmi ma baví. Dúfam, že bude aj váš obľúbený. Rozhodne mi dajte vedieť, ako na vás zapôsobil. Takže poďme na to. Vysvetlíme si ešte zmenu vzoru, aj keď už sme to spravili práve v tomto riadku, kde som hovorila, že zachovávaním tých očiek začíname pridávať nové trojuholníky. Tie nám budú vznikať vlastne tuto popri tých značkovačoch na jednotlivých stranách. A maličká zmena bude, že z tohto obráteného očka, ktoré musíme otočiť a postaviť na ňo ako keby tento hladký trojuholník, tak nám medzi týmito časťami obrátených trojuholníkov vznikne samozrejme ešte jeden hladký trojuholník. Tak poďme na to. Po značkovači 1 očko pridávame a tých 7 musíme zmeniť. Takže 7 obrátenie, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Tu nepridávame, tu iba zmeníme to očko a upletieme ho hladko. Ako keby tu máme, áno, 1 hladko, tu je tiež 1 hladko. Nesmie byť viacej. Týchto musíme zmeniť, takže
z hladkých očiek urobíme obrátené, takže týchto 7 hladkých očiek meníme na 7 obrátených. 4, 5, 6 a 7. A pridám jedno očko a to už bude to jedno očko, z ktorého mi vznikne ďalší takýto hladký cípik po strane. Nádherne vymyslené, že? No, že sa chválim. Ale fakt, naozaj ma veľmi, veľmi príjemne a milo prekvapil ten vzor, lebo keď som si uvedomila, že tie trojuholníky, keď takto vieme vlastne napájať v tej šatke, tak nám úžasným spôsobom budú plynule vytvárať nové a nové po stranách trojuholníky, ktoré sa budú takto krásne pridávať do vzoru. Takže jedno očko sme si pridali a tých 7 musíme zmeniť na obrátených. Tých 7 hladkých očiek, takže máme 4, 5, 6, 7. Toto musíme zmeniť na hladké, pretože samozrejme nemôže zostať tak, ako bolo, keďže systém je nikdy viac ako 7 po sebe nasledujúcich očiek nemôže byť rovnakých. Takže po 7 obrátených musí prísť minimálne jedno očko a teda minimálne aj maximálne jedno očko, keďže ten vzor má vlastne tú opakovaciu líniu tých 8 očiek. No a opäť 7 obrátených. A to jedno hladké, ktoré nám tam vlastne treba na nový trojuholník, si pridáme a presunieme značkovač. A upletieme 3 hladko. Ešte vám ukážem aj tento riadok, aby sme na to nezabudli, že tu sa to očko, čiže prvé 3 očka hladko, túto očko môže byť také špecifické, že ho nevidíme, ale my vieme, že sme plietli 7 očiek obrátene, čiže tu ich musíme pliesť hladko, preto toto vieme, že musí byť inakšie a teda obrátené musí byť upletené, pretože tým nahadzovaním, ako je to očko skrútené, sa nám nemusí javiť, ako keď som hovorila, že na rubovej strane sa vám očka javia, ako ich pletieme, tak tieto pridávané očka sa nám ako keby nemusia úplne javiť, že čo to chce byť, ale už vyplývajúc z toho vzoru, že len 7 môže nasledovať, tak vieme, kým otočíme tú prácu, že sme plietli 7, tak to 8 musí byť inakšie. A ostatné hladko. 6, 7, toto sa nám tu javí jasné obrátko. A opäť raz, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Preto to nasledujúce musí byť obrátené. No a medzi značkovačmi už vieme, stredové očká sú hladko z oboch strán. A na druhej strane postupujeme rovnako, čiže obrátene. Prvé očko, 7 hladko a opäť jedno obrátko a 7 hladko. A samozrejme, čím ďalej, tým viac, pretože nám v každom riadku pribúdajú vždy tie 4 očká, pretože jedno tu, druhé tu, tretie tu a štvrté tu. Takže sa nám ten počet samozrejme aj týmto spôsobom navyšuje v každom riadku, takže 8 nesmie byť už hladko, musí byť obrátene. Presuniem rybičku a 3 hladko okrajové očká. Tak. A vidíte. A opäť nám vzniká, že nad hladkou časťou trojuholníka sa nám vytvára táto obrátená a nad tou obrátenou sa automaticky aj tu v strede vytvára hladká. Tak. Postup viete. No a už len dodržiavať symetriku. Nad obrátenou časťou musíte pyramídoidne postaviť opačný trojuholník, čiže hladký. Takže jedno očko obrátené k jednému očku hladkému, z čoho vlastne vystávame nový trojuholník, na ktorý navrch postavíme opačne zase obrátený trojuholník. Ak by ste mali akékoľvek otázky, kľudne mi píšte, prípadne v skupine. No a budete pokračovať plynulé pletením tohto vzoru, až kým nebudete mať vlastne záver klbka, alebo sa blížiaci koniec vlny. A nakoniec, aby ste si zastabilizovali ten vzor, tak si urobíte 3 riadky z lícovej strany hladko,
aj z rubovej strany hladko. Z tohto vám vznikne vlastne takýto patent na tejto vrchnej strane, ktorý nám uzavrie celý ten vzor. Ja som ho vlastne použila hneď po ukončení tohto základného trojuholníka, čiže zmena vlastne v tejto časti po dosiahnutí tých 7 hladkých, alebo hoci aj tých teda musia byť 7 hladkých vlastne z lícovej strany, no a jedného toho rubového očka, a tým pádom vlastne prejdete na upletenie tých 3 riadkov a potom už si ukončíte tým klasickým bežným spôsobom, ako ste naučené, prípadne si niektoré z mojich starších videí pozrite na ukončenie pleteného vzoru. Takže tým sa uzavrie celá šatka. Toto je moja delta. Verím, že vás bude naozaj baviť tak ako aj mňa. Teším sa na vaše fotografie, prihláste sa do skupiny, všetky informácie nájdete pod videom a keď použijete materiál z nášho e-shopu, tak sa môžete zapojiť ešte aj do súťaže o hodnotné ceny každý mesiac. V skupine na Facebooku Colorful Made Olympiáda, ktorá už nepretržite 5. rok plynie s mojimi návodmi samozrejme. A teda môžete byť aj súčasťou tej komunity, ktorá sa tam pochváli so svojimi kúskami podľa mojich návodov. Budem sa určite rozhodne tešiť, či už na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach. Označte Martina Supová design hashtag alebo Colorful Made Shop. Rozhodne si vás nájdem. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa niekedy na budúce s novým návodom, či už plateným alebo háčkovaným. Ďakujem a majte ešte krásny deň.